Павлик, я тебе помогу открыть фото. Хочешь, посмотрим, что это такое американское? Вау! Fúha! To čo všetko? To je jaká amerikánska kuchyňa? Павлик, а у тебя будет твоя кухня? Иди сюда. Mia, páči sa, otvorila som ti to. A čo tam je? Neviem, pozri sa. Čo tam máš? Veď ja som si prijala niekoho veľa inšie. Čo také? Slizáka? Slizákov. No ale tak možno ešte niekde inde budú slizákovia, čo ty vieš? Slizákovia, mama. Slizákov. No ale keď si povedala celý čas, keď som sa ťa pýtala, že povedz Ježiškovi, čo ty si chcela, tak ty si mu to povedala, ty si stále hovorila, mne to je jedno, ja nič nechcem, ale... Nie, ja som chcela niečo, vieš čo? A vieš, čo je to? A to je to, čo máš? Смотри, toto ešte tiež tvoje. Miláčik, to čo je toto? Poznáš také niečo? Nie? No a hen tam ešte máš, ak sa pozriem, čo tam máš. To moje? Kde? To. Možno aj nebudú, vieš, ty si si to vymyslela, že včera, či kedy to už Ježiško podľa mňa mal vyriešené tieto veci všetky. Čo je toto? Počkaj. To je moje. Nie, není. Павлик, иди стань там рядом со своим подарком. Я тебя сфотографирую. Стань. Что там такое? Кухня? Нет, здесь. Jo, smažem si obě. Видишь, чтобы тебя видно было. Стань поближе. Ježiš, to je herečka. A to mne sa usmieš? Koho je toto? To nie je menovka. Tvoje asi. Lebo na ostatných sú menovky. Mami, ja si už viem. To moja mama. Нет, нет, это не твое. У тебя Ja что si будет? grgu. Павлика, не швыряй. Давай откроем. Хочешь это откроем? To musíme trošku. Mami, a ty nič? Mám ešte niekde darček, ja Mamka tam má niekde dáček tiež. si to odtým. Я не wiem, ako to rozbaliť. Doma malý nožík. Ja? Prosím. Pavlika, ruky. Mami, pozri, aké pekné. Pozri, aké pekné. Jej. Vedela som. To je? Vedela som. Čo to máš? Čo to máš? Jej. Otvori som. Áno, ukáž. Otvoríme všetko, otvoríme. No idem sa ja pozrieť, čo mi tam ten Ježiško doniesol. No, ten nastaviť na kosačku. Toto idem Ale- tiež pozrieť. Mami, keď- tu máš jeden malý dávček. Irači, ale keď tam nebude ten kuchycký robot, tak prosím ťa neplač. Mami, tu máš jeden malý. Máš? A čo sa mi to tu aký malinký darček tu ja mám? Oha. A tati, aj ty tam máš. A ja tam mám malý dáček. Ukáž. Martin. Uha, takto zabalený? Už len to ste robili o tej ráno, tej 6. Nie.